talenty. Co si mi doniesla? Čo som ti doniesla, Cipána? Čo som ti doniesla? No hádaj, tak si Seba. mal meninky, tak som na teba myslela. Čo tam máš? Páči sa ti to? Všetko najlepšie, Maruško. Ešte si niečo doniesla. A tu máš tašku, to je celé tvoje. To si zober. Nie, zober si tú tašku celú. Páči, a potom mi Počkaj, ako sa povie? Ako sa Ja som povie? nepočula. A nepočula som. Čau, aj to bola krásna. A ďakujem. Vítaj. Ďakujem. Nie. Wow. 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 Je. A jedno aj tatovi, ne? Daj toto, ja budem toto stať ty. Ale jedno tátovi. No dobrý deň, sa praje. Zasa to Dobrý, ja som sa